Dobrý deň. Vítajte na dnešnom stretnutí alebo dnešnej nahrávke. Skúste si na úvod predstaviť, že ste v práci a celý váš pracovný tím má poradu. Je to taký bežný deň a bežná pracovná porada. Zrazu sa stane niečo, čo nie je úplne bežné. Váš šéf vás nahlas pred všetkými osloví a pochváli za vašu prácu. Možno nejaký zlepšovací návrh, niečo, čo pomohlo. Porada skončí a idete si do kuchynky dať kávu. V kuchynke stretnete kolegyňu. Chcete sa s ňou dať do reči, ale tá vám povie, že musí odísť. O chvíľku má s niekým dohodnutú schôdzku. Čo si o tom pomyslíte? Teraz si skúste predstaviť podobnú situáciu. Celý váš tím má pracovnú poradu. Zrazu vás šéf pred všetkými osloví, ale vynadávam kvôli nejakej vašej chybe. Nikto sa vás nezastane. Porada končí a idete si dať kávu. V kuchynke stretnete kolegyňu. Chcete sa s ňou dať do reči, ale povie vám, že musí odísť, pretože má o chvíľku s niekým dohodnutú schôdzku. Čo si o tom pomyslíte teraz? Takéto príklady môžu pomôcť pri uvedomení si nášho prístupu k svojim myšlienkam. Často si myslíme, že keď nás niečo napadne, je to automaticky pravda. Veď sú to naše myšlienky a my sme naše myšlienky. V skutočnosti však nás mozog neustále tvorí myšlienky. Keď ich začnete pozorovať, uvedomíte si, že nad ich tvorbou máte oveľa menšiu kontrolu, ako by sa zdalo. Ale tým, že ich začnete pozorovať, dokážete od nich aj trochu poodstúpiť. Vaše myšlienky prestávajú byť bytostne vami. Dokážete si uvedomiť, že máte vo vedomí takú a takú myšlienku. A neskôr dokážete pozorovať, že si uvedomujete nejakú myšlienku vo svojom vedomí. A takýmto pozorovaním si časom všimnete, že myšlienky nás môžu aj zavádzať. A vôbec nemusia byť pravdivé. Práve keď prežívame ťažké obdobia a náročné emócie, zavádzajú nás tým, že sa to nezmení. Keď však od nich dokážete poodstúpiť, môžete si všimnúť, že takéto myšlienky tu už boli aj v minulosti a prešlo to. A toto poodstúpenie vám môže dať nádej, že to prejde aj teraz, aj keď je to také ťažké. Skúste sa teraz posadiť na stoličku alebo s prekryženými nohami na vankúš. Nájdete si polohu, v ktorej sa cítite pohodlne a ak sa dá, skúste sedieť s vystretou chrbticou. Teraz si zavrite oči a uvedomte si, čo vnímate pri sedení. Vnímate svoje ruky po stranách vášho tela? Teraz sa skúste párkrát zhlboka nadýchnuť a nechajte gravitáciu, nech vás usadí. Skúste si teraz uvedomiť svoje dýchanie. Všimnite si, kde cítite dýchanie najjasnejšie.
Môže to byť na špičke vášho nosa, alebo pri stúpaní a klesaní vášho brucha, alebo hrudníka. Teraz nezáleží, kde upriamujete svoju pozornosť pri dýchaní. Môžete kľudne meniť svoje zameranie medzi jednotlivými cvičeniami. Na teraz si však vyberte iba jedno miesto a sústreďte sa naň. Na dýchaní vlastne nie je nič špeciálne výnimočné. Je to niečo, čo je vždy s nami. A je to takisto dobré ako akýkoľvek iný vnem, na ktorý upriamujete svoju pozornosť. Počas cvičení sa naučíte vnímať všetko, čo sa vám začne objavovať vo vedomí. Jednoducho vnímajte, čo cítite počas dýchania. Od počiatočného nádychu po pauzu medzi dýchaním až k výdychu. Skúste svojou pozornosťou zachytiť celý cyklus dýchania. Naozaj netreba nijak upravovať vaše dýchanie. Nechajte ho plynúť, také, aké dnes je. Na tomto cvičení sa učíme zaostrovať svoju myseľ. Tu máme so sebou v každej životnej situácii. Ona určuje, ako zareagujeme na emočný stres alebo fyzickú bolesť alebo akúkoľvek inú ťažkosť, na ktorú narazíte. Ona je základom každého vášho rozhodnutia a každej interakcie, ktorú máte s inými ľuďmi. Ako ju tak začnete pozorovať, je možné, že si s čoraz väčším úžasom uvedomíte, že vaša myseľ je úplne mimo vašu kontrolu. Keď sa začnete snažiť zameriavať svoju pozornosť na svoje dýchanie, začnete si všímať, že hlavnou prekážkou vašej schopnosti zameriavať pozornosť je uvažovanie. Myšlienky sa neustále objavujú a vy dokonca zabudnete, že sa teraz snažíte meditovať. A to všetko sa deje v rámci týchto pár sekúnd. Skúste udržať vašu pozornosť pri dýchaní bez rozptýlenia ďalších 10 nádychov a výdychov. Môžete potichu povedať jeden počas nasledujúceho nádychu a opäť jeden počas nasledujúceho výdychu. A potom 2 pri ďalšom nádychu. Sledujte, či takto dokážete napočítať až do 10.
Ak naozaj nemáte obrovskú schopnosť udržať pozornosť, pravdepodobne nedokážete ani posúdiť, aká rozptýlená vaša snaha udržať pozornosť na dýchaní v skutočnosti bola. Aká bola vaša pozornosť zabiehavá do všetkých smerov. A to všetko prúdom vašich rôznych myšlienok. Cieľom nie je zastaviť vaše myšlienky alebo potlačiť akékoľvek emócie, ktoré sa spolu s nimi môžu objaviť. Cieľ je skôr jasne pozorovať, čo sa deje vo vašej mysli a plne to prežívať. Vlastne teda prežívať to plnšie. Uvedomiť si obsahy vášho vedomia v momente, keď sa objavia. To je pomerne veľmi ťažká vec. Najmä na začiatku. V tomto momente skúste hneď, ako si uvedomíte, že rozmýšľate, iba spozorovať, že sa to stalo a vráťte sa naspäť k dýchaniu. V tejto poslednej minúte meditácie jednoducho začnite znova. Precíťte nasledujúci nádych hneď, keď sa objaví. Dobre. Teraz skúste vnímať, ako sa cítite. Cítite únavu alebo nepokoj? Alebo naopak pokoj a uvoľnenie? Zmyslom nie je príjemnosť alebo nepríjemnosť toho, čo prežívate. Učíte sa tu úplne novú zručnosť. A ak ste si túto nahrávku nezapli so zručnosťou meditovať, neočakávajte, že vám to od začiatku pôjde dobre. Počas vášho tréningu si všimnete, že v skutočnosti robíte menej, nie viac, ako je normálne. K svojej bežnej skúsenosti vlastne nič nepridávate. Skôr sa menej rozptýľujete. Zmyslom meditácie je odhaliť, aká je vaša myseľ, keď nie je neustále stotožňovaná s obsahom vašich myšlienok. Zlepšovanie sa v tomto odhaľovaní vyžaduje, aby ste, keď si uvedomíte, že vás vaša myseľ opäť niekam zaviedla, nechali myšlienku ísť a aby ste začali odznova pozorovať vaše dýchanie. Želám vám príjemný deň.